Zločin je každodennou súčasťou nášho života. Často ho ale prehliadame. Obeť zločinu sa však so svojou skúsenosťou vyrovnáva len ťažko. A to nie len vo vzťahu k svojmu okoliu, ale najmä sama so sebou. Nejeden prípad má preto fatálne dôsledky. Toto je príbeh reperky Ellis, ktorú šikanovali s cieľom, aby spáchala samovraždu. Oni mysleli si, že už je vážne neskoro. Oni nevedeli, že ja mám 1000 dôvodov na to držať sa nad vodou, držať nad vodou. Ja mám 1000 dôvodov. Oni mysleli si, že už je vážne neskoro. Oni nevedeli, že ja mám 1000 dôvodov na to držať sa nad vodou, držať nad vodou. Ja mám 1000 dôvodov, dôvodov. 1000 dôvodov. 1000 dôvodov, dôvodov. Daj mu hore. Čo tu ležíš, jak decko? Zrandovali sme. Šikana na Slovensku je v každej škole, v každej triede by som možno trošku prehnal, ale je to tak. A práve je to spôsobené tým, že šikana tu bola, je a bude. Je to prirodzené tým kolektívom, že si hľadajú svoje miesto každý tí žiaci v tých triedách, v tých školách a chcú byť vždy k niekomu patriť. Šikanovanie je negatívne správanie, ktoré je charakteristické tým, že ten, ktorý šikanuje svoju obeť, má tendenciu a zámer ublížiť tomu svojmu vybratému objektu. Je nám to asi blízke v tom veku dospievania, že každý si hľadá to svoje miesto v tých sociálnych skupinách, v tej triede. Ale niekedy naozaj môže prerásť až z toho zdravého hľadania si miesta na svete, až k tomu, že tá obeť alebo tie obete v tej triede alebo v tej škole sú natoľko šikanované, že prestávajú chodiť do tej školy alebo že trpia tak, že dokonca si začnú samoubližovať alebo myslia na samovraždu. Čo mám povedať? Pravdu. Ellis o šikanovaní v škole nepovedala učiteľom ani doma rodičom. Napokon sa to odzrkadlilo na jej podvýžive. Žiaci nižších aj vyšších ročníkov jej písali výhražné správy, navádzali ju na samovraždu. Oni mysleli si, že už je vážne neskoro. Oni nevedeli, že ja mám 1000 dôvodov na to držať sa nad vodou, držať nad vodou. Ja mám 1000 dôvodov, dôvodov. Slabochu s ich komplexami nepotrebujeme. Vypadni z nášho mesta, inak skapeš. Aké to bolo, keď si sa zobudila v nemocnici? Asi najhorší pocit v mojom živote. To najhoršie, že vlastne žijem. Všetko, čo bolo zlé, bolo v tej chvíli ešte 100-krát horšie. Pretože ten nátlak už nebol len z toho, že nikto nič netušil, ale zrazu všetci vedeli všetko. Že nechcem žiť. Potom, ako som sa zobudila v nemocnici a vedela, že som odpadla v škole, že to všetci videli. Že stáli a robili si zo mňa srandu, jak som ležala na zemi. Ellisin príbeh hovorí o bežnej realite na našich školách. Aj preto teraz chodí medzi tínedžerov, aby nahlas hovorila o svojom trápení, s ktorým sa musela vyrovnať. O jej šikanovaní nakrútili aj edukačný film, ktorý sa na budúci rok dostane do kín. To dieťa, ktoré je šikanované, sa bojí nejakým spôsobom zahlásiť alebo oznámiť tieto udalosti či už doma rodičom alebo učiteľom v škole, pretože sa bojí tých vyhrážok, ktoré spravidla sprevádzajú tú šikanu. Ruka v ruke so šikanou ide aj kyberšikana.
Tá sa odohráva vo virtuálnom priestore. Agresori ale majú možnosť oveľa jednoduchšie a cielenejšie ubližovať obetiam. Oslovila ma skupina dievčat, ktoré mi s plačom oznámili, že sa nafotili v erotických pózach. Tieto fotografie sa objavili na internetovej stránke. Nechceli pritom do toho zaťahovať rodičov. Bol som spočiatku šokovaný, pretože sa jednalo o žiačky 5. ročníka. Čokoľvek raz odovzdáte na internet, povedzme to tak všeobecne, tak už na internete navždy ostane, aj keď vy to tak povediac dáte zmazať, tak to len znamená to, že z vášho profilu, z tej vašej konkrétnej stránky sa to stane neviditeľné. To neznamená, že tá fotografia, to video alebo tá správa nie je kdesi uložená a že neskôr sa vytiahne. Také klasické šikanovanie alebo kyberšikanovanie je, že sa vytvorí nejaký falošný profil, z tohto falošného profilu sa potom vlastne nadáva na nejakého spolužiaka alebo spolužiačku. Vieme, že 2/3 približne tých agresorov sú známi pre tú obeť. Podarilo sa mi na základe vzájomnej spolupráce a vzájomnej dôvery identifikovať možného páchateľa a po pohovore s ním sa ku všetkému priznal a fotografie z uvedenej webovej stránky odstránil. Šikanovanie je trestná činnosť a tam teda ako platí, základná zásada je, že to dieťa má vedieť o tom, že pokiaľ oznámi, že je šikanované, tak to teda sa rieši cez orgány činné v trestnom konaní. Osobne si myslím, že to šikanovanie na internete je také silnejšie a nedá sa proti tomu nijako brániť. V podstate nemusím ani tak vedieť zistiť toho pôvodcu, toho šikanovania, ako je to v prípade takého klasického, toho nášho šikanovania z mládí. To znamená, že môžem s niekým sa trebárs pobiť. To v prípade internetu veľmi nejde, lebo ja vlastne ani neviem, že kto to môže na mňa, ako by som povedal, prinášať tieto informácie. Nakoniec sa k niekomu možno, že dopátram, ale nebude to vždycky 100%, že kto to robí. Takže osobne si myslím, že táto forma internetového šikanovania je horšia, prenikavejšia a ťažšie odstrániteľnejšia ako v prípade klasického šikanovania. Tu by som možno chcel upozorniť ľudí, že takisto ako nemôžete v bežnom živote človeku beztrestne vynadať a vyhrážať sa mu upálením, rozštvrtením alebo zakopaním, tak to isté a ešte o to viac platí vo verejnom priestore na sociálnych sieťach alebo pri komentároch pod rôznymi článkami. Odpusť mi, že som sa dostala z bolesti aj napriek pocitu viny. Odpusť mi, že som sa začala chovať tak, ako chcem ja a ne iný. Keď som mala 11 na základnej škole, som bola taká malá, škaredá, taký túčko. Začalo to len vymedzovať kolektívu. To čo je, prosím ťa? Preustilo to do správ. Pošli to ďalej. Na základnej mi prišla správa s jednou veľmi zaujímavou otázkou. Prečo ešte žiješ? Tá naša linka, alebo tá linka pomoci a iné linky slúžia na to, aj aby vás povzbudili, aj aby vám povedali, keď sa stanete obeťou, ako sa to robí, ako máte ísť podať to trestné oznámenie. Prípadne, ja pevne verím, pretože pred nedávnom bol prijatý zákon o obetiach, ktorý bude platiť od 1. januára a mal by umožniť aj to, aby tie linky, alebo nie len linky, ale tie organizácie, ktoré poskytujú pomoc obetiam alebo budú poskytovať, aby mohli poskytnúť aj fyzickú oporu, podporu a sprevádzať tie obete, dajme tomu aj na podanie trestného oznámenia. Ale potom počas celého trestného konania a veľmi často aj po ňom, pretože obete potrebujú sa dostať z tej krízovej, kritickej situácie, ktorú prežili. Zo štatistik vieme, že len okolo 10% obetí o tom niekomu povie. A keď to niekomu povie, tak najmä je to jeho rovesník, jeho spolužiak, spolužiačka. Napríklad dospeláci sa o tom strašne málo dozvedajú. Ďalšia strana je agresor. To je takisto pochopiteľné, že ten, kto šikanuje, nebude o tom rozprávať. Čiže ako keby zvyšná časť triedy, školy alebo spoločnosti sa vlastne nedozvedá o tom, že tá šikana funguje. Optimálne je vopred deti pripraviť na to, aby s rozumom využívali ten internet, pretože ja hovorím, že
To je jak s ohňom, že internet je dobrý sluha, ale zlý pán. A toto si myslím, že zatiaľ v systematickej výchove našej mladej generácie chýba. Ten rodič, keď je citlivý, tak môže vidieť, že vlastne niečo sa deje v tom kolektíve okolo jeho dieťaťa a môže zakročiť v tých ranných štádiách šikany. Veľmi dôležité je, a vlastne to hovoríme aj na tých prednáškach, všetkých tých akciách, že tá smejúca sa, mlčiaca väčšina, keby zasiahla hneď okamžite, keď si všimne, že niekto sa stáva v jej kolektíve, v jeho okruhu vlastne obeťou šikany, tak sa to dá okamžite zastaviť a nič sa nedieje. Ale práve preto je tá osveta dôležitá, akoby citlivieť všetkých tých spolužiakov v triede, aby vedeli, že aha, tak toto je síce sranda, ale dneska sa na tom smejeme a zajtra možno tento spolužiak nedojde do triedy a o 2 alebo o 3 mesiace sa stane niečo strašné a v živote ho neuvidíme. Tak je dôležité práve o tejto šikane, kyberšikane hovoriť, aby všetci, ktorí ju vidia, aby ho okamžite zasiahli. Vyústilo to až do toho, že mi ráno zavolali a pustili mi zvučku vlaku. Môžem vám umrieť, hej. Veľa ľudí sa spýta, prečo si ich nevzala a nešla s tým na políciu. A zo svojej skúsenosti viem, že to dieťa sa chce toho zbaviť čo najrýchlejšie, pretože ono každou sekundou, čo sa na to díva, na tú správu, pomaly ho to ubíja a zabíja. Ubližovali ťa aj fyzicky? Fyzicky ani veľmi nie. To by som klamala. Ale myslím si, že tá psychika je oveľa raniteľnejšia. Z psychologického hľadiska takáto šikana je predovšetkým dlhodobý stres, ktorému sa či už to dieťa, alebo aj šikanovaný dospelý nedokáže nejako vlastnými silami brániť a ani vlastne nevie, akým spôsobom by sa dalo brániť. Rodičia majú takú, povedal by som, morálnu zodpovednosť, aby sami pred sebou, aby sa zaujímali o to, čo ich dieťa na tom internete sleduje, na akých stránkach komunikuje, aby rodičia čím skôr, ak sa dá, zachytili tie signály, že cez ten internet sa dejú jeho deťom nejaké neprávosti. To isté vlastne by malo platiť aj teda u dospelých, ale tie praktické prostriedky, ako sa tomu šikanovaniu vyhnúť alebo ako mu zabrániť, ak sa už deje, sú zatiaľ veľmi nesystematické. Myslím si, že to je vlastne teraz úloha tých ľudí, ktorí tieto siete spravujú, aby našli nejaké programy alebo prostriedky, ako sa človek spravidla nevinný môže vyhnúť a môže chrániť pred takýmto šikanovaním.